Oi. Mr. Beast ohlásil, že ve středu bude jeho Squid Game. Ty vole, mu to tak dlho trvalo, že už ten seriál ani nie je moc populárny. Oj, oj. Musím si ho zhodiť. To je, akú pasu pre neho urobili, bracho. Oni leží tam, číhajú jak pavúky, bracho. Si tam postavia, vieš, plošiny a zhadzujú si proste enemákov. Jaj, čo za damage mu dal. Dobre, tak ten je tiež ich. Nice! 100 bodov, chalani. O 60 left a majú cash. To nie je tak zle, ne? No, celý. Nepso má tiež kill. What? Čak, ani po ňom nestrieľal, bro. Čo on robí? Yo, player, a vidím to. A keď to bol by the way Risa Beak, tak F5, ja tam to je potvrdiť. By the way, čekujte, chalani, čo má player vedľa mena. Pare, víte na druhom mieste medzi top giftermi. Jak sa darí s tými moc serverami? Doriešil si niečo s tým serverom? Sať sa, že za chvíľku Nepsovi skočí 8 kill a ani ho neuvidíš proste strieľať alebo niečo. Tá hra mu proste tie killy dáva automaticky. Aha, však toto player, no. Neurobíš nič, no. Škoda, že mám skôr dúfené komunitu, no, playerko. Vytvoriť dakedy MS server by bola bomba, no, ale tak problém je, že to nie je až tak podľa mňa populárne. Koho má in-game bubák? Poďme sa podrieť. Najviac bodov z tejto hry má Nepsok, Setrov a LGBT. Druhý najviac má Ludboy, 58 a Evenzy. Potom je tu niekto z tých známejších. Nikoho takého tu nevidím. Koho myslíš, Ašaj? David, budem sa snažiť. Free lobby. No, aj free lobby sa môže premeniť, pokiaľ si nedáš pozor, no. Xetru je nahitovaný, aj. Vortex nebol načený. No však toto player, skús Fortnite server dajaký vytvoriť. Player, nechceš ty hostovať Fortnite server, isté, ja dosť za hovno, brácho. Napíš Fortniteu, že by si pre nich niečo hostoval. Nepso kill, what? Tak teraz kecáte, chat. Však teraz ani nestrieľa, však bola fk. Čo tá hra robí, bro? Však ani nestrieľal, kápo. Ani som ho nevidel vystreliť. What are you doing, bro? Však išiel na záchod, jak môže mať kill, bro? Kápo. Mervox to skončil v momente, keď prišla žaloba od fana.
Sa čudujem, že Nepsa nemá z ničoho nič 9 kill. Neps farma na killy, kapo, ja nerozumiem ležiť. Čo to je, bro? What is this? What is this nightmare? Dobre, eh? Poj. Player práve že ono to vždycky príde, vieš, ale tak nebudú tam potom také počty, jak by... Ja ti potom asi napíšem na to, na DS. Dobre. OK, top 15 momentálne. Nice, chili splash, a ešte k tomu je launchpad. Dobre, teraz by mali doletieť ako prvý. OK. Dobre, snažia sa hantiť killy, nice. Za 4 minúty, chalani, to bude hodinka do konca. Pekne, poď. Dobre, Bubák ako prvý. Krása, Nepso ako prvý bude tarpovať. Bubák mu bude na 42 HP. Vortex vyhľadáva killy. Dobre, Nepso sa snaží píknuť. Majú pred sebou trio, majú jedného boxnutého, ale vyzerá to, že... No, nestihnú edit, škoda. Snažia sa to trio vyspamovať, ale išli dole. Dobre, zóna im vyšla presne ako medzi prvými, zoskakujú dole na low ground, čiže idú Kamiho, Setio a Tíkovú taktiku s low groundom, tým ako sa im bude dariť. Launchpady už nemajú, preto som zvedavý, čo budú robiť. Materiálu majú strašne veľa, momentálne ešte stále 900 matra left, Vortex 490 matra left a Nepso 1200 matra left. Nepso tarpuje ako prvý do zóny, majú aj splashe, čiže si môže kľudne dovoliť tarpovať ešte cez zónu. Dobre, popnem si rybičku a sú ako prvý v zóne. Let's go. Teraz môžu vyhľadávať killy. Predpokladám, že Stormsurge asi nebude. Ale uvidíme, čo bude ďalej. Vidíme hity od Nepsa. Pak sa snaží niekoho catchnúť odzadu, ale nie, zatiaľ sa mu to nepodarilo. Dobre. Dobre, krása Bubák. Nice, krásny kill na Fluxim. Nepso tiež kill, samozrejme, nesmie chýbať. Nepso už za chvíľku 10 neznámych, nezdokumentovaných killov. Momentálne top 7. 115 bodov. Na cash potrebujú 160.
Že táto výhra by mohla maximálne pomôcť. Krásny knock na Krejovi. Neb som momentálne knocknutý, čiže už neuvidíme neznáme killy. Bubak sa snaží vypúšovať toho pred sebou, ale dostáva sám hit do chrbta. Bubak momentálne na 38 HP. Krásne dorazenie, ale momentálne má 1 HP. No ty vole. Skončili top 7, chalani.